Dobrý deň, dneska už tam u nového videa a dneska sme tu. Ideme natáčať Roblox a sme tu s Dominikom. A dneska hráme Roblox, hru Stavaj, aby si prežil. Ješír a dneska si ideme zahrať. No, dobre, A určite sa nezabudnite pozerať na Luba Macha kanál. Môj kanál. A dajte tam odbery a lajky. Takže ideme na hru. No, najprv si musíš postaviť David dom. No poďme toto. Idem za tebou. Poď. Idem dole. Poď, stade to, kľudne. Vím. Ej. Počítaču. Bejsku. Opa. Poď sem, za mnou. Môžeš to takú spawnujú. A kde mám ja môj toto domek? Tromek. Toto. Tu máš remenko. A remenko, takže ja som hneď vedľa teba. A poď sem a tu si postav. Ale máš na to. Opa. No, a máš. Prepačte za tie zvuky, ale chodia tu ľudia okolo. Takže David, poď si tu postaviť. Čubula kukapion. Tu ale už máš na to iba 15 sekúnd, takže Kde mám si to spať? musíš dať túto kocku, túto plastik a môžeš to stavať takto v bunke. Aha. Ale radšej poď do môjho teraz. Tu jak mám to tu? Do mojej David, sem, rýchlo. Idem. Á. Dobre. Poď sem. Ej, jo, som to. Počkej, jak si tam preč tie kosky? Degešné, tak. Tak, ideme hore ešte. Ja idem s krátkou. Ja už som tu. Dobre. Hore. Takže keď odídu mumie, postav si bejsku. OK. Ak dáte na toto video 10 lajkov, tak urobíme ďalšiu časť. Áno, tak. A presne tak. Ideme zatiaľ na kom. Yes, ideme na... tu je nejaký mumia. Ja som sa... Takže, what the hell? Ideme tu nafarbiť. Možno končiť, či predstavenie tejto minihry. No, poďte sa ešte dole, tu. Umaga pokoloko. Mám moju kuchynku, obývačku. Ideme sa pozrieť na Dominikov baráček. Predstavíme vám môj barák a... Ja ho idem predstaviť. Takže tu má obývku. A tu má teločku, dobre. Také ohajo. Takže tu má neviem čo. Tam bude mať kuchyňu. Tu je... tam sú stolčeky. Tu je tá obývka. Tak tam bude mať, kde som povedal, že tam bude mať kuchyňu. Tu má veľmi dobrú izbu. No tam, kde som povedal, že tam mám kuchyňu, tak tam bude mať bude tam mať sprcháč, takže kúpeľňu. No, kúpeľňu. A presúvame sa do ďalšieho poschodia. Jej. A to je nič. Oh my god, tu má stromek. A ideme. What? Ešte toto predstavíme a z tohto videa môže byť koniec. Urobíme ďalšiu časť. Áno. Tak jaké krátke, no. Bude krátke, no. No takže. A kedy už odídu tí mumie? No však už odišli zase. Za chvíľu spavíme ďalší. Jaj, takže ešte, keď odídu zase tie mumie, tak ideme si stavať môj barák. Lebo také krátke video, no tak to čo bude? Ompa. No. Teraz sú tu Jacksovia, to sú takí zajaci z takého seriálu. Ja sa tam idem kúknúť dole. Tam. Opa. Jacksovia, tu sú zvonku. Omaga poko loko. Ideme radšej dovnútra. Tak má jakú bejsu, bráško. Ježiš, to je Jax, ježišmaria. Ja som išiel dovnútra radšej. A sme tu. Keby som vytačil, robím také bejsy, zatiaľ menšie. No dobre, počkaj, ja už idem von.
7. Keď skončia títo Veď Jacksovia. za 5, 4. No a ja vám teraz ukážem moju prvú bejsku, ktorú som mal. David, môžeš kľudne divákom ukázať. Jak? Oh my god, to jak sme sa sem spawnili? What? Si zabugovaný. Yes. Teleport, no už. Čo? To jak si Tuto mohol? máme What? začiatok. To jak si mohol, tak jak si spravil? Normálne, slovenského ľudovo. No, takže, No, David, môžeš si rýchlo urobiť celú bejsku. no ako, no. Ti to ukážem. Mhm. Poď, krásna bejsa. Equip. No to jak toto vymažem? Aha. Takže ja idem asi vylepšiť A jak tam dám dvere? dvere, to si musíš najprv kúpiť, ale ty už ja nemáš. Nie. No, dám si zase túto moju krásnu bejsu. To je akože ja to stlačam. Zatiaľ si urob základy domu a Opa, vidia, čo ja robím, ja som v však tom áno, nubák. ale všetko ostatné uvidia ľudia v druhom dieli, aby sme videli, aký majú záujem OK. o tieto videa. Že David si tu urobí základy. Yes, šír. No ja tu stlačam, čo len chcem, kokso. Ja to nevím. Takže robíme. No dávaj, poď, rob. Za 20 minút. Veľký pekný. 20 sekúnd. What the fuck? Ja to... Ty fakt nevieš? Ty víš, aké ťažké, veď to sa ti povie, keď tu hráš na Xboxe. No ja už nemám kocky, ja mám. To máš nekonečno. Aha. No typek mi dal like na môj base, ďakujem. No tak to už som v Už sú prdeli. tu vlkoláci, takže do mojej basky poď. Pomoc. Tam je vlkolák, David. A on sa sem nevie dostať? Typek, tu je dobrý deň. Je base krásny, chod do mojej postele. Nejdeš do mojej postele, typkyňa. Máte skriň. No takže, teraz tu počkáme chvíľočku a hneď idem von. Ja som moju skriňu dal preč. Na parádu. Jej, ja som išiel von. Oni mňa zabili. Jasné. Cancel. Jasne. Zabili ma. Good. A čo? Mňa ešte nikdy nezabili a to som dal. Hello, baba. Dať mňa ešte nikdy nezabili a to som dal. Dobre, ideme von. 94 vinov som dal a nikdy ma ešte Ja môžem už kúpiť aj drevo, aj glák. Alebo čo to je hento. A kde si kupujem tie dvere? Poješ. Aha, door. Už som si kúpil dore. Dobre, daj si, equipni si. Počkaj. Kde sú? A tu. Door, equip. Ideme tam. Som si kúpil grass. Schody. Travové schody. What? A viera. What? To, ja som v tom nubak ako Rom. Tvoj. Tu jak si mám otočiť, akože, to čo je? Rotate, musíš dať takto. Tak a rotate. Tu si rotatuješ. Aha. Otáčaš. Šugula, David, ty si kukapión. to robíš iba základy a video končí, lebo uvidíme, ako majú ľudia takéto dobré videa záujem. No yes, takže ideme ďalšie bločky. Dajte like. A odber. Nezabudnite. 10 lajkov pre ďalšie video. Tu kde mám tie degešinky základné? Kde mám tie degešinky základné? Jaké? Tieto základné. Materiál. Nedá. Tu sú materiály. Aha. Thank you. Galaxy Brain. Šugula, kukapión. Dobre. David, keď dokončíš základy, tak video končí. Yes. Ten video končí. To zaujímavé. Keď povieme R, video končí. R. Fuck you, bro. Ty si podal bro. Video končí. Bye bye. Ja som padol. Takže toto sú asi základy, či? Ešte ne. No, to čo máš? Pozor, poď sem ku mne. Vy vrkoláci. Nubáci ste. Ku mne domov poď. Idem. Si tu robím opevnenie mojej basic krásne najkrásne. Yes. Stravy, ale ja to beriem ako
Mňam. Krásnu trávu. No, ja nič nevidím. Ne. Hej. No, tak, hotovo. Prepáčte za trošku zabugovanie. A... delicious. Mama, ideme sa zabiť? Berem. Nezabili som sa. Pomága. Červená farba. Tu kde si dám červenú? Dobre, prežil. Hej, jaj, to sú zárobuxy, no tak to nechcem. Ja sa to nepeklo. Urob si tie základy. Vypúvavam. Nie. Takže môžem taký Je také nádherné. Takže môžem taký pomôžem, ale nejde. Teraz tieto biele bloky musíme vymazať. No, tak to som tak nechcel. Tak. A potom rýchlo. No, dáme si gras, alebo čo to je za degešinku? To je tráva, ale ja to beriem jak chríky. Tak kríčky. Ale ja to iba beriem jak chríky, to je tráva. Tak to je jedno už. Tak to je jedno už. Dobre. Zničíme. Tak to je také. Opa. Dáme si travičku. A.k.a. kričky. Ja tu toľko vymazujem veľa vecí. Víš, ak to je. Monster spawn. Za chvíľočku. Daj ešte tieto monstra, keď sa spawna skončia, tak video môže skončiť. OK. Lebo ty už máš základy skoro celé. Za chvíľku. Takže... Už len tento A gras. chcete ďalšie videá z minihry Robloxu, stavaj, aby si prežil, dajte lajky. A odbery. Takže musí to byť 10 lajkov. 10, no, nemôžeme namáhať, že? Lebo to by si nedali. A keď tu bude 15 lajkov, tak Natočíme ďalšiu minihru z Robloxu. ďalšiu časť. No, a kľudne nám môžete do komentáru napísať, akú Roblox minihru by sme mali natočiť. David už sú tu v okolici. Mama. Takže Oni prišli cez dvere? nie, oni sa nedostanú cez dvere, oni to vyskočili. Bo oni vyskočia až 2 bloky, alebo 3, Mama. aj viac. Fuck you, bro. Padol. Takže, keď prejdú títo vlkoláci. Video končí. Yes. Daj, to nie sú pred dverami. Áno, počkaj. Mama. Ma naháňajú. Dobre, 10. Hej, to len preskočia. Končia títo vlkoláci, tak video končí. Yes. Takže čuste. 3, 2, ja som zomrel. Bye bye. Čaute.